Sorry, sme veľmi časti z PD a vítajte u pokračovania modifikácie Whisky Mods. Úplne som si povedal, že OK, dám si takú pauzičku na také 2 týždne, lebo jak som písal, mal som burnout, bol som úplne v piči, nechcel sa mi absolútne nič nahrávať. Moment. Prečo mám pocit, že tie guľky, keď idem tady, ale to takto nič nerobí. Asi budem mať pravdu. A úplne som si chcel dať voľno, ako som hovoril, 2 týždne. Lenže Oravin na jeho Discorde povedal, že... A nechceli by ste vyskúšať moju krátku modifikáciu, ktorú som aktuálne vytvoril? A hovorím si, že... Pohode, kľudne, ja by som to vyskúšal. Lenže musím dokončiť túto modifikáciu a mám pocit, že... Keďže toto modifikácia nie je od Diamond Kiwiho, tak so systémom rozhodne nevyjebeme. Čo mám vlastne za arzenál? Prečo takú informáciu nepovedali hneď? Čiže kadiaľ chceme ísť? Aby sme sa dostali k vytúženému progresu. Jasné. Určite. Ja som nevídaný kokot. Alebo nevídaný. Ja vôjdem dovnútra asi a... Ja si nepozriem hneď to prvé miesto, skiaľ môžu na mňa ísť. Stačil mi jeden necelý týždeň, aby som sa zhoršil v tejto videohre a niekto... Môže povedať, kedy som bol dobrý. Čo je... moc dobrá otázka. OK, pokus číslo 2. Toto by malo trvať podľa... Pokiaľ sa chcem porovnať s niekým kokoty. Tak 4 minúty, ale dajme tomu, že... Ja som si dal Tomášo. Že to bude trvať opoznať dlhšie. No. Ako je zaujímavé, že pumpovačko mi ubral iba ten život, čo je celkom dosť prekvapivé. Ale hej, hranieme si to celkom dobre, ale hlavne byť opatrný a nebyť kokot. Nerašovať to a budeme v pohode. Vop. Prečo nestrieľal? Ja som si pozrieť potom v záznam, aby som zistil, aký som bol čurák, že prečo som nestrieľal. Ja sa nechce veriť, že som mal prebité. Povedal by som, že som mal maximálne tak prebité, ale dajme tomu, že... Jak som 300 krát hovoril, ja piť nemôžem. Ideálne by som mal piť tekutiny, keďže ako hovorím veľakrát vo videách, dodržiavajte pitný režim, ale ja ho sám nedodržiavam. Ty sa chceš otočiť, vieš o tom? Ja to urobím znova. Ja proste urobím tú istú skurvenú pičovinu. Dámy a páni, ja som proste nepoučiteľný. Pohodička, pokus číslo 3. Máme ešte pol hodinu. Prečo mám pocit, že ja som bol tak blízko k tomu zábradliu, že on nemohol strieľať? A preto sa... Mi zdalo, že preto nestrieľal. Pikabu. Ja mám tie úskoky skurvené. Dobre, mám sa dostať tam.
Lebo áno, tu sa končia, prosím, pekne schody. Dobre, máme problém, potrebujeme okamžite lekárničku. Alebo sa môžeme tuto obesiť. Na stoličku, lenže nemáme povraz. Budeme čupiť. Budeme skurvený čupič. A dostaneme sa tam, OK? Ja normálne flashbacky z tej modifikácie salvatorová tá je na mysle. Tak to viem, podľa toho, čo som podľa návod, áno, podľa som dostal návod na modifikáciu, ukrižujte ma za to, ďakujem. Že čo tu mám robiť? A teraz rozmýšľam, že ešte tu niekde môže vyskokot s aliebema pumpou. Vzhľadom to, že vzduch je čistý, všetko v pohode. To sú nervy, ty pičo, to sú nervy do pič... Ja už tu bude na schodov zakempený. Nie, ten kokot proste neumre. On neumre ani za kokot proste. Ja proste nerozumiem. Ako viem, že to mohol dokončiť v minulej epizóde. Choď do piče proste. Super, život je v piči. Soka! Kam táto, tento mod je pičovina, tento mod je skurvená sračka do piče. On má viebe cez stenu. To ti fakt kurva žerem túto pičovinu. To ti fakt žerem túto sračku. Ja sa vrátim a to rozhýbem, kamo. Lebo táto hra, prosím, pekne... Proste tento mod je skurvená kokotina.
Jo, typek má asi 300 životov. On má všetko, ty kokot. On má neprestrelnú vestu, on má neprestrelnú helmu, on má neprestrelný kurva, ešte aj masku má neprestrelnú do piče. Z titánu vyrobenú, ty kokot. Zaberiem cold, mňa to nebaví už. Kam ja dneškom prídem o notebook, keď ho vyjebem z okna. Mala to byť 4 minútová skurvená záležitosť, ale hra si povie Prosím, je to všetko, ani prekvapí ma tu nejaký kokot, prosím. Prosím, gate nosím, prosím. Mám skadielka. Dámy a páni, zvládol som to. Na 86. pokus, respektíve na 15. ale vyšlo to. Ja sa tam obmedzovať, lebo som obmedzený. Ja dúfam, že ma idú hlavne prenasledovať, lebo som v piči, mám 2 životy. Poviem pánovi Salierimu, ty tučný šedivý paznecht, dokončil som túto pičovinu a potom si dáme tú modifikáciu od Oravina, však pohode. Možno dneska špeciálne. Ja keby som narazil do tej lampy a zabijem sa, aby som sa... našiel nič. Tak si dám modifikáciu od Oravina, ktorú možno špeciálne vydám tiež v jeden deň. Ako dneska je piatok, bohužiaľ nie 13. ale piatok 19. Potom, za plotom... neviem, nič mi napadá nejaká dobrá rimovačka. Lebo ja som maximálne vytočený po tejto modifikácii. Niekto môže povedať, však je to jednoduchá modifikácia, prečo je problém Ninja Speed. Ja neviem, lebo som kokot. No, proste. Dokončím tú modifikáciu. Ja sa opakujem, ja normálne som skurvené NPCčko do piče. Moment. Tak keď si hluchá piča a trubím tu kurva, aby sa niekto uhol. Ja nemusím takto ťukať jak oné, keby som vytruboval na aute Morzeovú. Morzeovku, Morzeový kód. Tyko kód.
Už som tu. Moment. Prázdne ruky, prázdne gate, prázdne rajčiska. A ja idem do piče. Otvor dvere, alebo daj dvojku. Vytvoril Lunik 9, Luk MiG 1. Speciálne poďakovanie Petik 01. Konec. Tak to pochopu, že konec. A ďalšia modifikácia za nami. Čiže OK, toto by bolo pre dnešnú modifikáciu všetko. Budem rád za každú podporu, Lego odber vždycky poteší. A Ninja Spears sa vám ľúči, Azorus.